Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako jednoducho je možné exportovať údaje zo softvéru Envita. V module odpady si zvolím napríklad evidenta v pozícii zberovej spoločnosti, ktorá pravidelnými zvozmi preberá odpady z obce číslo 1. Tejto obci pritom musí zberová spoločnosť nahlásiť, kedy, koľko a čo od nej prevzala. Za účelom automatizácie procesov sme vyvinuli export dát, kde údaje zo zberovej spoločnosti pre danú, v tomto našom prípade obec číslo 1, vyexportujeme dáta uložením do súboru. Tieto dáta si jednoduchým spôsobom obec číslo 1 do svojej Envity naimportuje. V prípade záujmu o rozšírenie na nové moduly export-import nás neváhajte kontaktovať na obchod@inisoft.sk.